Bača, a neviete, čo sa stalo tej ovci v kúte ohrady? Úbožiatko nechce žrať a len sa skrýva pred ostatnými. Joj, to je smutný príbeh. Chcela sa zapáčiť baranovi zo susedného košiara. A čo je na tom smutné? Však všetky ovce po ňom letia. Fintia sa ako herečky. Pretrčajú pred webkamerou a posielajú mu svoje fotky po internete. Jano, ale táto ovca sa nafotila trochu ináč. Ako ináč? Všetky fotky sú rovnaké. Joj, ale táto ovca sa nafotila bez kožúšteka. Nejaký baran to našiel a poslal všetkým po internete. A teraz sa jej smeje celý košiar a ona chúďa s tým už nevie nič urobiť. Lebo raz, keď dáš niečo na internet, už to odtiaľ nedostaneš. Tak to je naozaj smutný príbeh. Fotka bez kožúšteka. A kde tú fotku nájdem? Nedávajte na internet žiadne fotografie a videá, kde ste v plavkách, v spodnej bielizni alebo máte odhalené časti tela. Môže ich niekto zneužiť alebo vás osmiešniť.